Čaute HTC špecialisti, teraz by som rád predvedol, ako si na S8 dokážete rýchlo pridať do detského kútika hru, prípadne nejakú aplikáciu. Z domovskej obrazovky sa posunieme doľava, vyberieme nastavenia, vyberieme detský kútik, a dáme ho zapnúť. Teraz sa nám zobrazia možnosti, ako pridať jednotlivé veci, ako sú hry a aplikácie. Takže začneme hrami. Vyberieme Woodyho, zafrekneme checkbox, v spodnej strane potvrdíme. Rovnako dáme aplikácie, dáme napríklad vylepšenie fotiek, potvrdíme a znovu potvrdíme. A dáme otvoriť detský kútik. Momentálne sa už vaše deti môžu začať hrať, prípadne s hrami alebo s fotografiami. Ďakujem za pozornosť.